Ja si dovolím otvoriť túto krásnu výstavu Dvorné dámy. Moje meno je Zuzana Almaši-Korejová. Som autorkou tejto výstavy. Vy, ktorí ma poznáte a chodíte pravidelne, tak už viete. Toto je šiestý ročník výstavy Dvorné dámy. Prvé tri roky sa konali na zámku v severozápadnej bašte, ale nejaký múdry človek tam z toho spravil archív, čo je škoda. Ale naopak, aj toto je nádherná budova. A je to v strede mesta, takže každý sa určite potrafí, kto bude chcieť. Máme dole krásny banner spravený, ktorý urobila naša Maťa Chalachánová. No a ja vás tu všetkých srdečne vítam. Ja by som sa teda trošku predstavila, čo tu ja vystavujem. Zvyčajne vystavujem kraslice, také netradičné. Tento rok som ich nebrala, lebo som nestíhala vyrábať. Ale ja tu mám vystavené tieto bábky, ktoré tu vidíte povešané. Oni sa volajú, že bábky, ktoré liečia dušu, majú veľké uši, aby počuli, čo našepkáva vaša duša, a každá má okuliare, aby videli do vás, aby ste ich nemohli oklamať, takže aj keď si niečo myslíte, tak oni to vedia, oni sú také spoločníčky ľudí, robím ich na objednávku. Všetky, ktoré tu vidíte, tak sú už zajednané, ani jedna nie je na predaj momentálne. Pokiaľ by ste mali záujem, tak na stole sú vizitky. No a dovolím si predstaviť v krátkosti, oni potom každá sama za seba niečo povedia, lebo ja mám potom vždy trému, keď ich vždy predstavujem. Takže toto je Ľudka Križanová, ona má malované obrazy. Linda Kováčová, ona má malovaný hodváb a tieto krásne Artex? Obrazy, ona vám povie bližšie potom, že aká je to technika, lebo ja sa v tejto technike nevyznám. Maťa Chalachánová má tie úplne bombastické hačkované kabele, ktoré nikto na Slovensku iný nerobí. A tieto tapisérie hačkované. A Mirka Cabanová má takisto obrazy artexové a tie krásne cínované šperky. Vždy na každú výstavu si pozývam žienky, Slovenky, ktoré tvoria úplne úžasné veci, ktoré na Slovensku, ale široko ďaleko nie sú len tak k videniu, čiže sú to naozaj originálne kúsky. A niektoré sú možno aj na predaj, to vám dievčatá povedia, ale určite si môžete aj potom objednať, keď budete mať záujem. Výstava táto naša trvá celý mesiac, čiže keď budete aj niekomu odporúčať, tak celý mesiac marec sa môžu prísť pozrieť, každý pracovný deň od 8. do 17. Víkendy bohužiaľ nie sú otvorené, lebo tu nie sú zamestnanci vlastne cez víkend. Takže môžete to stihnúť len cez pracovné dni, ale celý mesiac je kopec času, takže nech sa páči. No a máme tu pripravený ešte taký krátky, fajný program. Mišku Krškovú, poď, Miši. Ona nám zaspieva niečo veselé, predpokladám. My si vždycky robíme srandičky a robíme aj opičky, aby sa aj dobre spievalo, tak potom pozbudzujte aj vy. Veľmi pekne ďakujem, že sa podujali aj s chalanmi na také vystúpenie, na otvorenie tejto úžasnej výstavy. No a ja som taká duša filantropická, okrem iného. A ja tu mám pre vás prvých návštevníkov také dobré píšuce perá, takže komu sa neúdu, máte smolu, kúpte si, ale tí, čo pôjdete prvý ku mne, tak dostanete také super pero. To je tu najvyššie? Áno, a ešte som si dovolila, máme tu pozvolenie útulok alebo krízové centrum na západe nad metrom, určite viete kde. A tam vlastne žijú ľudia bez domova. No a ja som sa podujala na takú kvázi charitatívnu trošku akciu v rámci tejto výstavy, lebo som predpokladala, bola som taká, som to tak predpokladala, že sem príde strašne veľa ľudí na vernisáž, tak som slúbila, že sa poskladáme trošku finančne a zakúpime im tam potom nejaké práce prášky, mydlo a také tie bežné veci, ktoré oni potrebujú, a
a z tých peniažkov si veľa dovoliť nemôžu a majú tam ľudí, ktorí sa o to starajú, čiže tie veci naozaj padnú na úrodnú pôdu. No a symbolicky vlastne do tohto košíka dávam 2 eurá, takže kto budete chcieť, tak môžete prispieť ešte aj nejakým drobným peniazom. Ďakujem vám veľmi krásne, užívajte si, ja ešte teraz nechám slovo do dámička. Odovzdám im takto moje malé darčeky, keby som sa to premenila. A či nechám vlastne výmruž, ktorý to smiete. Ja som niekomu ukázala, že naliať víno. Aby som sa osmelila, no ale osmelila som sa aj bez vína. Vy sa potom ponúkajte, treba to všetko pojesť, lebo v Lani sme to potom boli rozdávať ešte na námestí ľuďom a mysleli si, že sme asi spadli z neba, alebo odkiaľ, že sme rozdávali koláče, takže kľudne si zoberte, na čo máte chuť, dobre? Takže na zdravie vám všetkým, aj pre vás je vínko, kto budete mať chuť, alebo voda potom a slané slanské treba to fakt pojesť. Ideme nalývať vínko, nebojte sa. Takže na zdravie, nech sa vám to páči u nás. Ste boli ďalej také šikovné, ste doteraz, alebo ešte šikovné. Ďakujeme krásne. Odvážne. Jasno, že to je slovenie.